čo bola v minulosti nelegálne vybudovaná, tu je úplne nový. Kovový plotík, ktorý má slúžiť upevneniu hradieb, aby nepadali kamienky. Ten si môžete všimnúť aj tunak. A tomto celom, lenže si nezabudnite všimnúť, že už odtiaľ vypadáva kameň. Pletivo niečo drží. Očividne, keď sa pozrieme takto. Ale dokedy to vydrží, je naozaj otázne. Lebo ak si pozrite, prasklina ide od vrchu cez celé dole, tu už je to vypadnuté, sem dole, dole, až úplne dole. Pamiatkári a všetci vedia o tom, ale nikto s tým nič nerobí. Neviem, čakajú, kým to úplne padne. Jak padol múr v Trenčíne? Asi. Jednoznačne. Všimnite si tú dieru. Keď padne múr, padne pol garáže. Možno aj celá. Strecha určite padne. Všimnite si tam ten dolepok z tých tehiel. Ten sa tiež odlupuje. Za to nikto nezodpovedá. Viník je známy, ale nič sa s tým nerobí. Tá modrá bodka, to je hranica môjho pozemku.